mám to dať cez nos. Zle mu to dávaš. Ja viem, ale tak jak mu to mám dať cez nos? Však mu to cez nos nejde. A už to ne. Hand. Dick. Počkaj, to nejde dole. A teraz si ho daj do pusy. No dobre. Dáte. Madám. A Maťo, ukážem, ako máš na dole. Ako máš dole. A nie, to máš kareda som. Uchopíš. A tuto od základu ideš hore, že? To je nos. Počkaj. Ja mi tým nechcem. A ideš ešte vyššie. Potom toto uchopíš. Počkaj, nie, stále. Fúkneš. To zahodíš. Poštaj mi ho. Počkaj, to nie je nejako bublistici, ako ten nož. Balón? Balón, ja. Že to je strašne dobre nafúknuť. Nafúkni to celé. Víš, ako to je sranda, že to je veľké? No ide to ešte. Jaký pipík. Počkaj, aký pipík to má vpredu, rýchlo ešte fúkaj. Toto keď bude na YouTube, tak umrú všetci. Ja to dám normálne na YouTube. Ešte to pôjde, neboj sa. A teraz to puchne pri hlave celé. Taká šupa. Počkaj. A taký veľký máme. Fuj to. Nechutnosť najväčšia. Dobre, to stačí.